Nevím, či dostaneme double. Tak tady máme. Tak pojď tady. Zas mám padnuté gate. Čo sa mi zacvatne same? Myslím, to tam len dáš. Okay. Thank you. Yep. Bitte schließen Sie die Aufbauer und die Sicherheitsbügel. Gehst du durch und geht zum größten Fernsehen. Thank you for your attention. No. To pre pár rok mi, že? No. Asi teraz začneme asi chodit zase na Royal Show. Skrpat, ne? No ja neviem, tie nervy, čo chytáš, Miri? Ne, lebo Ivy, ty niekedy zabudneš, že máš dceru, miláčku. A už ideme, Miri. Neva? Neva. Welcome to the tourist team carousel of the world. Good up, dear citizens. Then she by you. Jsi si nechala tam topánky, že? Ano. Kde jsou oni? Tak tam dole. Jak jsou ty sochy vedle těch soch. Na kočáři vidíš balón. Že? A není ješ... zima. Není vůbec. Já bych byla, že bude chladnější, ale je super. Je to krásná fonta. Ale úplně perfektné, všechno je vidět. Uživí ich tyto atrakcie. Úplne. A toto tu je prakticky čeho? No, to je 365 days a year. A cestivo? No. Čo, kedy sme? Tak obviously. Tak nejaké tie rides sú nepraktické, ale... Krásne, že? Ten kolotoč je pekný. Perfektné. Teraz by žabka nezaspala, že? No, tu je strašne moc slunku pre ňu iba. A ona už kuďatko je tak unavená, ale ona... Krásne, že?
No. No tak je to vyšší jak obidve. No fú, tam je nejaká veľká budova. To ide dole. Kúni sa, to je nejaká veľká, obrovská budova tam, že? Vídeň iná není tak veľká mesto. Kúkni sa, to je len toto. No. Jak to ide dole, že? No. Či to oni pridávajú? No, to pridávajú na speed. To pridávajú speed. Ok, ja reku, ono ide. Taký kratší bez prostor. Ja ich vôbec nevidím. Tady sú, alebo tam? Ja, počkaj, že? Jaj, tam teraz vidím Peťa, no. Žabina. Žabina. No, tam je Peťo. Iso, ja som myslel, že sa budeš báť. Ne, takéto mi nevadají. Opäť jak kolotoč. No. Ale napríklad jak na balkóne a také nemusí byť osobne. A vidíš, keď sme išli na lanovče, na tasty, to mi nevadilo. Ale cable car s tým, že sú také strašne zlé. To ti dojde. To ti dojde, človek. Zobrať dole. Proč oni sa z toho dostali? Nevím. No dobre, nebude. Čís. Podáš mi vozík, Mirči? Yep. There's something, Peter. Peter! Thank you. Jako bol, OK? Bola raz na autičkách, trošku poplakala,